Je útorok 19. apríl, na rade sú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s americkými senátormi výboru pre zahraničné veci Chrisom Arfiom a Jeanom Šachinom, ako aj so senátorom výboru pre ozbrojené sily Tomom Tillisom. Senátorov na letisku Nikola Tesla v Belehrade privítal veľvyslanec USA Christopher Hill. Veľvyslanec na sociálnych sieťach uviedol, že návšteva senátorov zdôrazňuje dôležitosť partnerstva medzi Spojenými štátmi americkými a Srbskom. Srbsko zohráva zásadnú úlohu v napredovaní a prosperite regiónu. Spojené štáty sú pripravené podporiť pevnejšie väzby medzi Srbskom a jeho susedmi z Európskej únie, vyhlásil Hill. Je 55. deň vojny na Ukrajine. Ministerstvo obrany Ruska oznámilo, že ruská armáda zastavila paľbu a otvorila humanitárny koridor, cez ktorý môžu ukrajinskí bojovníci, ktorí dobrovoľne zložili zbrane, opustiť továreň Azovstal v Mariupoli. Za tým účelom bol o 14. hodine zavedený režim úplného ticha, boli pozastavené všetky akcie ruských ozbrojených síl a jednotky boli stiahnuté do bezpečnej vzdialenosti, uviedol generálplukovník Michail Mizincev, náčelník Ruského centra pre kontrolu národnej obrady, informoval Interfax. Ruská armáda oznámila, že zaručí životy všetkým ukrajinským vojakom, ktorí zložia zbrane a opustia Mariupol cez humanitárne koridory a prislúbila, že bude rešpektovať ženevské konvencie o zaobchádzaní s vojnovými zajatcami. Výhodou malých prostredí je to, že je všetko blízko na jednom mieste. Kostol, škola, ambulancia, dom kultúry, miestne spoločenstvo. A takto to vyzerá aj v Surduku, dedinke pri Starej Pazove, ktorá má okolo 1500 obyvateľov. Miestne spoločenstvo v súlade s finančnými možnosťami sa snaží udržiavať a starať sa o okolie. Pred pár rokmi vymenili verejné osvetlenie, vysadili novú zeleň, upravili zjazd k Dunaju a urobili kanalizáciu. Vlani upravili detské ihrisko a obnovili pamätník národ oslobodzovacích bojov. Dôraz teraz kladú na čistenie divokých skládok odpadu. V týchto dňoch vyčistili už tretiu blízko cintorína a plánujú tam vysadiť stromy. Radovan Simič, ktorý je od júna 2021 predsedom Rady miestneho spoločenstva, povedal, že základy v dedine sú veľmi dobré a ich cieľom je pracovať na zlepšení životných podmienok. Podľa jeho slov na dvoch už vyčistených skládkach posadili okolo 5000 sadeníc agáta, javora či lipy. Kvôli zvýšenému záujmu o pozemky, ceny zeme a domov zdražili. V budúcnosti plánujú obnoviť dom zdravia a dom kultúry a realizovať to budú s podporou obce Stará Pazova. Edukátori Strediska sociálnej práce Stará Pazova v minulom období organizovali niekoľko úspešných školení, medzi nimi aj jedno určené pre kolegov z regiónu, ktoré sa týkalo ubytovania seniorov a invalidných osôb v náhradných rodinách. Keď sa staršia osoba ocitne v situácii, že už nemôže žiť sama, namiesto odchodu do domu dôchodcov sa môže rozhodnúť aj pre ubytovanie v inej rodine. Členovia náhradnej rodiny musia prejsť školením a Stredisko sociálnej práce je zodpovedné za to, aby preverovalo situáciu, či je o seniorov dobre postarané. V priebehu apríla sa v Starej Pazove konalo školenie, na ktorom sa stretlo 14 účastníkov zo Šídu, Lazarevca, Rumy, Sriemskej Mitrovice, Báčskej Palanky, Indie a Starej Pazovy. Napríklad v Šíde tento systém náhradných rodín je veľmi dobre rozvinutý, ale stále existuje potreba zdokonaľovať sa a rozvíjať služby. V staropazovskej obci sa táto služba rozvíja postupne a pomaly sa stáva známou a rozpoznateľnou, potvrdila edukátorka Strediska sociálnej práce Stará Pazova Dajana Kostičová. V ďalšej fáze projektu, ktorý je akreditovaný zo strany Republikového ústavu pre sociálnu ochranu, sa okrem školenia odborníkov plánuje aj so zaškolením poskytovateľov služieb. Aj tohto roku od 15. apríla včelári v Srbsku môžu žiadať od štátu subvencie vo výške 800 dinárov po včelom úli. Právo na tieto finančné prostriedky pre minimálne 20 úľov a maximálne 1000 úľov majú právnické osoby, podnikatelia aj fyzické osoby, ktoré sú zaregistrované ako komerčné rodinné poľnohospodárske gazdovstvo, pričom musia spĺňať podmienky stanovené zákonom o stimuloch v poľnohospodárstve a rozvoji vidieka. Pozvánka do kina na zajtra, stredu 20. apríla v Starej Pazove sa bude premietať aj o 18. aj o 20. hodine film Severňak. Je to thriller o pomste a príbeh hovorí o tom, ako ďaleko zájde vikingský princ pri hľadaní spravodlivosti pre svojho zavraždeného otca. Vstupenka do kina stojí 300 dinárov.
Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny v sobotu 23. apríla organizujú ďalšiu zradu akcií dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Srbský tenista László Dér zvíťazil v úvode Serbia Open nad talentovaným len 18-ročným Chamadom Medvedovičom 6-4, 7-5. V dueli, ktorý trval 1,5 hodiny, rozhodli skúsenosti staršieho hráča. Dér bude v druhom kole hrať proti najlepšiemu tenistovi sveta Novakovi Djokovičovi. Ich zápas je na programe zajtra. Turnaj v Belehrade zo série 250 sa hrá o víťaznú cenu vyše 0,5 milióna eur. V stredu sa podľa meteorológov zobudíme do daždivého rána, bude po celý deň oblačno s dažďom, po obede sa mierne vyjasní a už len možné slabé spršky. Teploty od 1 do 12 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne zo západu. A na záver meninová rubrika. Dnes oslavuje sviatok mena Ratimír, zajtra sú to Marcel a Hvezdoň. Utorkové správy končia, majte sa pekne.